Prihlásených modelov bolo okolo 612. Máme tu Slovákov, Čechov samozrejme, Polákov, Nemcov, Maďarov a aj Rakúšanov. Organizácia dobrá, podľa mňa všetko jak má byť. Máme 42 súťažných kategórií. Měl jsem 2 workshopy. V Borskom Mikuláši som prvýkrát. Silná dominancia civilných vozidel. Máme o 2 stole viacej. Aj účasť je vlastne medzinárodná. Hlavne sa podarilo tá civilná technika, aby išla vo väčšom. Ta kvalita těch modulů je tady vidět, oproti tomu se to rozrostlo ještě účast Maďaři, Němci, Češi, Slováci, takže Polsko. Takže to je prostě nevídaný, co tady Marek s klukama předved jako organizátoři. 42 súťažných kategórií, čo asi tu na Slovensku naozaj najviac. Iba z toho je 12 kategórií pre tú civilnú techniku. Doniesol som tie isté modely, čo aj na Mošovani. Mám tu Ford GT40 a Alfa Romeo 8C, Monzu. Som nečakal, koľko autičkárov vlastne je na súťaži. Bojová technika má 8 kategórií. Rozdelili sme bojovú techniku, ktorá je prvovojnová vlastne do konca druhej svetovej vojny a potom tá moderná, lebo je to silná kategória a myslíme si, že je lepšie, keď sa to nemieša. Sa mi potvrdilo to, že to nie je náhoda vôbec, ale že jednoducho sa stáva Borský Mikuláš baštou autičkárov.